Tak, drahí priatelia, ja vás vítam aj toto piatkové ráno. Je mi už docela ľúto, že sa to blíži ku koncu. Celý tento týždeň. No a vyvrcholením aj toho piatkového dňa je to, že dnes budeme hovoriť o téme, ktorá aspoň pre mňa osobne je možno tá najcitlivejšia. A budeme hovoriť o mne. Nie o mne, ale aj o vás. Budeme hovoriť o každom jednom z nás. Dnes zistíme, že niektoré veci sú skutočne aj na mne. Ale ešte predtým, ako otvoríme písmo sväté a zamyslíme sa nad jeho posolstvom, ja by som vám chcel povedať, že tu vpredu som už dostal niekoľko otázok do krabičky. Docela zaujímavé, vtipné. Tak sa teším zajtra, ako vám na ne budem odpovedať. A ak vás ešte niečo napadá, chcete sa niečo spýtať, buď ohľadom kázaní, ktoré som povedal, ohľadom môjho vlastného života, súkromia, tak môžete otázočku napísať, hodiť a ja veľmi rád na ňu odpoviem. Dnes by som začal toto kázanie, zamyslenie takým prerozprávaním jedného starozákonného príbehu, ktorý opäť veľmi dobre poznáme. Je to príbeh človeka, ktorý vyrastal vo veľmi bohatej a vplyvnej rodine. V tej krajine, v ktorej žil, to bola najbohatšia a najvplyvnejšia rodina. Pred ním bola úžasná kariéra a nič mu prakticky nestálo v ceste. Jeho rodina držala v rukách všetku ekonomickú aj politickú moc. A zrazu prišiel obrovský zlom do jeho života, ktorý sa nazýva horúca hlava. On stratil nervy. Keď videl, ako sa deje útlak, ako sa deje nespravodlivosť, ako sa deje neprávosť, a tak zabil egyptského otrokára. Myslíme, že vieme, o kom je reč. Je reč o Mojžišovi. O Mojžišovi, s ktorým mal Pán Boh jedinečný a unikátny plán, ale ktorý Mojžiš totálne pokazil, totálne ho spackal. Mojžiš uteká pred trestom, uteká do Mediánskej púšti, kde žije 40 rokov. Zakladá si rodinu, nájde si krásnu ženu, má spolu s ňou deti a ráta, že tuto aj svoj život dokoná. Až zrazu jedného dňa, keď sa mu zatúla ovečka, on sa stretáva s Hospodinom. A Hospodin marí tieto jeho životné plány, vytrháva ho z toho života, ktorý je plný pokoja a spokojnosti a zrazu ho kladie do niečoho, do čo on vôbec nechcel ísť. Má sa stať veliteľom, má sa stať vodcom celého národa a má ho z toho Egypta vytiahnuť von. A viete, ja keď som čítal tento príbeh jedenkrát, tak sa pýtam, Pane Bože, prečo? Prečo Mojžiš? To v tom národe nebol nikto iný. To si musel vybrať vraha. To si musel vybrať niekoho, kto opustil svoj národ a 40 rokov na nich kašľal a žil si svoj spokojný život pri stáde so svojou rodinou, zatiaľ čo oni sa tam lopotili. Oni boli bičovaní. K ním sa chovali ako k psom. A on si 40 rokov žije, ako by sa nič nedialo. A zrovna jeho si vyvolil. To nikto tam nebol lepší. Hľadal som odpovede na tieto otázky. Prečo práve Mojžiš? A potom, keď som otváral písmo sväté ďalej, zistil som, že Mojžiš nebol jediný prípad v histórii. Zoberme si príklad Jeremiáša. Neviem, určite ste každý z vás sledovali nejaký ten americký film o superhrdinovi a každý superhrdina tam rieši tú problematiku, prečo práve ja som dostal ten dar. Hej, kebyže viem lietať, tak s tým vôbec nemám problém. A nie, oni tam musia riešiť, prečo sú nesmrteľní, prečo vedia lietať, prečo majú laserové oči a neviem čo všetko možné, za čo my by sme ako sa išli pozabíjať. A teraz prichádza k Jeremiášovi a hovorí, Jeremiáš, budeš prorok. Viete si predstaviť, čo to znamená? Budeš so mnou rozprávať, budem sa ti zjavovať, budeš vydávať anielov, ukážem ti nebeské veci, dám ti možno nahliadnúť do chrámu, do 7. neba. A Jeremiáš vraví, Pane Bože, ale ja som mladý, ja neviem rozprávať. A Jeremiáš s tým má problém. Čo my by sme za to dali? Niekoľkokrát túžime vidieť Pána Boha. A Jeremiáš tú možnosť vo svojom živote má dostať sa k Bohu tak blízko. Ako sa ťažko dostane niekto za celý náš život, pretože čo znamenalo byť prorokom? Prorok bol ten most medzi Bohom a človekom. Prorok bol ten, skrze koho Pán Boh to svoje slovo takým tým jasným a zrozumiteľným spôsobom hovoril tomu ľudu, tomu národu. A teda prorok dostával svetlo, o ktorom sa mnohým ani len nesnívalo. A Jeremiáš ako by si to nevážil. Ako by si to necenil. Hovorí, Pane Bože, ja ešte som mladý, ja neviem ani rozprávať, nemám ani výrečnosť. A Pán Boh predsa si toho Jeremiáša zvolil, čo v národe nebol nikto lepší. Tak som premýšľal nad tým, že častokrát tie Božie výbery sú úplne mimo mojej logiky. Ja by som vybral možno niekoho, kto si to bude ceniť, kto si to bude vážiť. A Pán Boh robí úplný opak.
A odpoveď, prečo je tomu tak, nachádzame v 2. liste apoštola Pavla Korinťanom. Tam sa Pavol nad tým zamýšľal a vraví v 2. liste v 4. kapitole v 7. verši: No ten poklad máme v hlinených nádobách, aby zvrchovanosť moci bola Božia a nie z nás. Pochopili ste? No ten poklad máme v hlinených nádobách. To je odpoveď. Tým pokladom, o ktorom tu vraví apoštol Pavol, je to najdrahšie, čo nám Pán Boh môže dať. Je to večný život, ktorý získavame vďaka smrti, z mŕtvych stania, vďaka životu Ježiša Krista. A už asi tušíme, čo je tou hlinenou nádobou. To sme my. To je každý jeden z nás. A čím som starší, o to viacej žasnem nad tým, nakoľko trefný bol apoštol Pavol, keď nazval človeka hlinenou nádobou. My skutočne po duchovnej, po psychickej stránke, po fyzickej stránke sme ako hlinená nádoba. Len jeden nešťastný pád a máme zranenie na celý život, alebo dokonca o ten život môžeme prísť. Len jedno ostré, dobre mierené slovo do srdca človeka a jeho to raní, ako by ho niekto bodol nožom. Viete, ja som na toto prišiel už ako mladý človek. Ja keď som chodil na základnú školu a vy videli by ste tie fotky, tak ja som bol klasický ten americký outsider. Nosil som okuliare, celou cestou cez prestávky som sa s nikým nerozprával. Na veľkej prestávke som chodil na ihrisku dokola a učil sa. Pripravoval na ďalšiu hodinu. Smerom do školy som vždy chodil takto s písankou v ruke. A ako perlička bolo, že doma som si nageloval ruky a poriadne frizúra až úplne dozadu. Ulízané vlasy. Takže to bolo ako príľba na hlave. A takto som chodil, no ale chápete, aké dôsledky z toho plynuli v triede, hej? To boli zážitky. No a potom, keď som sa už aj rozhodol zmeniť, tak ako si sa nedarilo, už čo som začal, s tým som sa už s takou vizitkou ma už v škole poznali. A tak častokrát som sa stretával s výsmechom, s ponižovaním. A keď som šiel na strednú školu, som si povedal dosť. Už stačilo. Teraz začína nová etapa môjho života a ja som sa rozhodol, že ja si vydobijem tú autoritu. A teraz už v triede už ma nebudú mať za toho ťuťmáčika, ale už ma konečne musia prijať medzi seba. Tak čo som urobil? Keď niekto povedal jednu blbú poznámku, tak ja som odpovedal 2. Keď niekto mi povedal niečo sarkastické a ironické, ja som mu to dvojnásobne vrátil. A ja som sledoval, kto ako odpoveda. Veľmi rád som pozeral americké sitcomy, učil som sa rôzne tie odpisy na spamäť. Viete, potom to bola niekedy až radosť. Už som čakal, kto mi čo v triede povie, aby som mu to 2-krát viacej vrátil a všetci sa zasmejú. Na strednej škole zrazu som patril k tým, ktorí boli lepší v triede. Prijali ma tí, ktorí boli tými bossmi tej triedy a zrazu som sa cítil, že som niekto. A pochopil som, že táto taktika je vynikajúca, lebo všetci. Aj ten spolužiak v triede, ktorý bol kulturista, jeho chrbát bol ako dvere, cez ktoré vchádzate do triedy, aj ten mal citlivé srdce. Každý človek to srdce citlivé má, každý človek je ako hlinená nádoba. Len, keď pozorne pozorujete, musíte sa naučiť, ktoré slova práve jeho zabolia. Kde to miesto citlivé jeho, kde to srdce ako to mesto je obrnené, ale každá jedna hradba má svoje citlivé miesto. Keď ho nájdete, môžete tú hlinenú nádobu roztrieskať, ako sa vám žiada. A tak toto je zvesť Pána Boha, ktorú nám vraví: ty si ako hlinená nádoba. A toto pochopil Jeremiáš. Toto pochopil Mojžiš. Preto Pán Boh bol schopný si ich použiť. Pretože ten text vraví, že tou hlinenou nádobou nie sme náhodou. No ten poklad máme v hlinených nádobách, aby zvrchovanosť moci bola Božia a nie z nás. Pretože keď človek pochopí, ja som hlinená nádoba, ja som citlivý, ja to, Pane Bože, nedám, ja to nedokážem, ja nemám na to síl, vtedy človek urobí čo? Padne na kolená a začne tú silu hľadať u Boha. Dokiaľ my nepochopíme, že sme hlinené nádoby, my nebudeme cítiť potrebu po Bohu v našom živote. A na čo? Veď to zvládnem aj sám. Ja Boha nepotrebujem. Ja mám dosť talentov, ja mám dosť fyzických síl, ja mám dosť peňazí, ja mám dosť vplyvnú rodinu. Ja nepotrebujem Boha do svojho života. Ale Jeremiáš a Mojžiš to pochopili. Jeremiáš pochopil: Pane Bože, ja to nedám. Ja som len chlapec. Ja viem, čo to obnáša. Ja viem, čo všetko sa robilo s prorokmi. Ktorý z nich nezomrel mučeníckou smrťou? Ja to nedokážem. Ja nedokážem zvestovať tvoje slovo a nepadnúť v tej viere. A Pán Boh vraví: Jeremiáš, teraz si pripravený. Teraz to dokážeš.
pretože si pochopil, že si hlinená nádoba. A posolstvo, ktoré Pán Boh dal Jeremiášovi, bolo pre mňa jedno z najúžasnejších Biblií. Pán Boh mu vraví: Vid, že ustanovil som ťa tohoto dňa nad národmi a nad kráľovstvami, aby si plienil a boril, hubil a búral, stavel a sadil. No keby mi toto Pán Boh povedal, keď som skončil vysokú školu, neviem, či by som šiel za kazateľa. Keby mi povedal: Michal, budeš plieniť a boriť, budeš hubiť a búrať, budeš staveť a sadiť vždy, keď sa postavíš za kazateľnicu a budeš kázať moje slovo. Ale Pán Boh to vraví Jeremiášovi pretože len Jeremiáš je schopný toto slovo naplniť. Prečo? Jeremiáš bol neskutočne citlivý. Mnohí ho označujú za proroka, ktorý zo všetkého robil vedu. Je to jeden z tých málo prorokov, ktorí sú najviac opísaní v celej Biblii. Iróniou je, že z jeho vlastnej knihy. A Jeremiáš bol strašne citlivý a on pochopil, že je citlivý. On pochopil, že to nedá. A preto mu Pán Boh vraví: a pretože si pochopil, že si slabý, teraz si schopný prijať moju silu. A budeš robiť veci, o ktorých sa ti ani nesnívalo. Veci, o ktorých si netušil, že budeš schopný niečo také vykonať a úspešne. Ale naučiť sa byť hlinenou nádobou, pochopiť, že ňou sme, je nesmierne ťažké. Viete prečo? Určite ste to pochopili už zo základných škôl. Čo nás učí tento svet? Musíš byť prvý. Musíš sa najviac snažiť. Musíš dosahovať najlepšie výsledky a najlepšie priemery, ak chceš ísť na tú najlepšiu školu, dobre sa zamestnať a mať kvalitný život. Musíš mať čo najširšie lakte, keď chceš niečo v živote dosiahnuť, a častokrát musíš ísť ešte aj cez mŕtvoly. Pokiaľ nevyvinieš snahu, pokiaľ nebudeš silný, tak nič v živote nedosiahneš. Toto je to, čo učí svet. A Pán Boh učí: si hlinená nádoba. Si citlivý, si jemný. Nedáš to. Nedokážeš to. Jedného dňa príde do tvojho života moment, kedy ty pochopíš, že ďalej už nedokážeš ísť. Ja by som tu chcel povedať pár príbehov zo svojho života, ako som ja pochopil tieto biblické verše. A kedy? Ako niektorí z vás už viete, neštudoval som na Sázave, študoval som v Budapešti teológiu. A keď som tam šiel, 2 mesiace pred začiatkom školského roka, tak som si povedal: tak nech tam nejdem a nech nepozerám na nich ako teľa na nové vráta. Tak som si zohnal učebnicu maďarčiny a naučil som sa 100 slov. A šiel som tam s touto slovnou zásobou, aby som sa teda vedel aspoň pozdraviť, keď sa s nimi stretnem. No a keď kazateľ so mnou prišiel, vysadil ma v mojej izbe, ktorú mi na internáte pridelili, vyložil mi kufry z auta a povedal: no Michal, práve som sa dozvedel, že riaditeľka bude asi hodinu meškať, ja toľko času nemám, pretože na Slovensku mám nejakú prácu, tak sa maj dobre, nech ťa Pán Boh požehná. Zatvoril dvere a odišiel preč. A ja som tam teraz stál medzi tými spolužiakmi a ničemu som veľmi nerozumel. Tak prišla riaditeľka, našťastie niektorí spolužiaci boli Ukrajinci a ja som sa učil ruštinu 5 rokov na základnej škole. Takže ona vravela po maďarsky, oni mi to do ruštiny prekladali, tak som sa snažil čo to pochopiť, čo mi vraví. Na jedna z prvých vecí, čo mi dala, boli 2 učebnice maďarského jazyka a CDčka. Podala: tak máš na to 2 mesiace. O 2 mesiace sa s tebou stretneme, porozprávame a uvidíme, či z toho niečo môže byť. Tak si viete predstaviť, teraz začalo to prvé naozajstné štúdium v celom mojom živote. Ja som 8 až 10 hodín denne sa učil tento jazyk. Ja som sa naučil niekoľko tisíc slov v priebehu necelých 2 mesiacov. Ja som sa vyučil obrovské množstvo gramatiky. Niekedy tú knihu som mal túžbu už hodiť na zem, keď som sa učil maďarské privlastňovanie. A zrazu prišiel moment, kedy som bol pozvaný na vysokoškolský tábor a sedel som tam, tak ako vy teraz sedíte v tom publiku, a počúval som prednášku jedného profesora a ja som ničomu nerozumel. Ja som netušil, o čom on hovorí. Ja si hovorím: Pane Bože, toto nie je pravda, toto nie je možné, tak ja som tu už celé týždne a ja nemám šajny, o čom on rozpráva. Ako ja chcem študovať na vysokej škole? To bude trapas. Ja sa strápnim pri prvej skúške. A naviac tam ešte sedela moja manželka, tedy sme sa videli prvýkrát, pretože jej sestra už študovala v 1. ročníku a zavolala ju na prázdniny do Maďarska z Ukrajiny. Ona tam sedela vedľa mňa. No a keď skončila celá tá prednáška, my sme šli na obed, tak jej sestra sa jej pýta: no Vicky, čo si rozumela? Rozumela si niečo z tej prednášky? A ona začala vraviť: no tak povedal toto, potom ešte povedal toto, k tomu dodal toto. A všetci boli úžasne vravili: wow, no to je vynikajúce. Na to, že nevieš po maďarsky, toho veľmi veľa rozumela. Michala, čo si rozumel ty? A
A tak ja na nich pozerám, hlavu som zvesil, zrýchlil som krok a utekol som od nich preč. Celý deň som sa všetkým vyhýbal, otvoril som knihu, zašil som sa niekde za táborom a opakoval si všetky tie slovíčka. Opakoval si všetku tú gramatiku. A nechápal som, prečo ničomu nerozumiem. Potom večer som bol opäť na prednáške, zasa som nerozumel a večer som si našiel taký svoj kútik na tom tábore, klakol som si, plakal som a vravel som, Pane Bože, ja to nedám. Ja viem, v čom je chyba. Ja som sem šiel s tým, veď nie som Dilino. Veď mám nejaké to IQ. Veď som sa dobre učil v škole, to dám, to zvládnem. Ja sa ten jazyk naučím a zažiarím ako veľká hviezda. Za 2 mesiace som naučil maďarský jazyk a šiel študovať na túto školu. A Pane Bože, ja som pochopil, že ja to neviem. Ja viem 1000 slov. Ja viem gramatiku. Ja im nerozumiem jednu jedinú vetu. A ja viem, prečo to je. Pretože ja ti nedovolujem, aby si ty pôsobil skrze mňa. Ja tejto chvíli chápem, že to nedokážem a ja to všetko dávam do tvojich rúk. A teraz ma veď ty. Teraz to ty celé požehnaj, pretože bez teba ja to nezvládnem. Ja som len hlinená nádoba. Už to konečne viem. Potom po rokoch, keď som sa rozprával so svojou manželkou, ja hovorím, počúvaj, ty si fakt toľko vecí vtedy rozumela? Ona mi vraví, prosím ťa, ja som nerozumela totálne ničomu, čo on hovoril. Ale Robi, čo sedel vedľa mňa, mi niektoré veci prekladal. Tak ja som to potom iba zopakovala. Ja hovorím, no ďakujem ťa, som mal kvôli z toho depku celý deň. No a v tom momente, kedy ja som učinil toto pokánie, kedy som pochopil, že som hlinenou nádobou, nie som ani zlatou, ani striebornou, začali obrovské zázraky v mojom živote na tejto škole. Chcel by som vám o niekoľkých z nich povedať. A prakticky vám ukázať, čo to znamená byť hlinenou nádobou a čo sa v našom živote môže stať, keď sa aj rozhodneme ňou byť. Prišiel jeden deň, kedy profesorka povedala, no ideme na prax, celý týždeň budeme v jednom meste, v domove dôchodcov, no a na sobotu sa rozídete a každý z vás pôjde kázať do nejakého maďarského zboru. Tak mi povedala, Michal, ja viem, že ty si na Slovensku už niečo kázal, tak si priprav tiež jedno kázanie, mne ho povieš, no a ja potom uvidím, či je dobré, či ho môžeš ísť kázať. Tak som si kázanie pripravil, povedal som spolužiakovi, či mi môže prekladať, Ukrajinec, tak mi veľa vecí rozumel. Spoločne sme si to kázanie predniesli, šli sme do zboru, tam som jej ho povedal, no mi vraví, áno, môžeš ho povedať, dobre, toto si oprav, toto si oprav, toto si oprav. Tak celý natešený. Prišiel som na ubytovňu a teraz prišla za mnou moja spolužiačka, mojej manželky sestra a hovorí, Michal, vieš, a ja mám zajtra ísť kázať do jedného maďarského zboru, ale ja si na to netrúfam. A hovorím, že ako, veď ty vieš perfektne po maďarsky, ty máš taký úžasný dar, sa to tak rýchle naučila. A ona mi hovorí, Michal, ale to je slovo Božie. K slovu Božiemu sa tak má aj pristupovať. A ja sa bojím, že niečo poviem zle, že niečo poviem nesprávne. A teraz celá sranda bude z toho kázania a ja tam ešte viacej Pána Boha znevážim, ako bude oslávený. A ja hovorím, no dobré, a ako ti ja v tom môžem pomôcť? Tak vieš, Robi bude prekladať tebe. Nech prekladá mne. A ja hovorím, no dobre, tak on ti bude prekladať a kto potom bude prekladať mne? Ona vraví, no bude ti prekladať Miomír. A Miomír bol Srb. A ja s Miomírom za pol roka som vravel len 3-krát. Po slovensky. Ani raz som sa s ním nevedel dohovoriť, tak som mávol rukou a nechal som to tak. A ona mi hovorí, že tak on ti bude prekladať. Ja hovorím, nie, to nie je možné, ja chcem Robiho, ja nechcem Miomíra. A ona hovorí, že nie, aspoň to vyskúšam. Ja hovorím, v žiadnom prípade. Teraz sa otvorili dvere na miestnosti, vošiel tam Miomír a hovorí, modlil som sa a Duch Boží mi povedal, že mám niekomu prekladať. Tak, kto z vás to je? Pozerám na neho a hovorím, to je síce pekné, ale tak toto nebude, to nebude fungovať. A Mariana mi na to hovorí, Michal, daj si pozor, teraz už hrešíš proti Duchu Svätému. Hej, zrazu ja som tam bol ako obeť. A hovorím, že ja hreším proti Duchu Svätému. Áno, Duch Svätý mu to povedal, treba to vyskúšať. Ja hovorím, dobre, vyskúšajme, aspoň budete vidieť, že mám pravdu a nebude to fungovať. A hovorím si, tak, teraz to príde, budú vidieť, že ja mám pravdu. Tak som si zobral kázanie, začal som ho hovoriť, Miomír im ho prekladá a oni ako porota počúvajú, že nakoľko kvalitný, nekvalitný bude celý preklad. No a keď som skončil celé kázanie, tak Robi tak pozerá s vygulenými očami, keď na žabu skočíte. Na nás dvoch a hovorí, že Michal, ale vieš, on to preložil lepšie ako ja.
On dokonca preložil lepšie dokonca tie výrazy, ktoré ja som ti nerozumel a o ktorých sme sa potom spoločne rozprávali, čo znamenajú. On to vie lepšie preložiť. No tak nakoniec bolo tak, že Miomir bude prekladať mne, Robi bude prekladať Mariane. Viete si predstaviť, čo nastalo. Mariana celá happy. Mne totálne odišlo celý tráviaci systém, odišiel mi žalúdok, nebol som schopný jesť. Vece som navštevoval častejšie ako hoc ktorú miestnosť na ubytovni. Prišiel ráno, v noci som nemohol spať, teraz ísť do zboru, to bolo ako ísť na odstrel. Ideme do toho zboru a vravím si, no Pane Bože, nejak už bude. A viete, ešte prídeme do toho zboru a to bol zbor, kde trošku vedeli po slovensky Slováci, možno máme známe Békešská Čaba, Békeš Čobo. A teraz v tom zbore bol manžel jednej našej sestry, ktorý mi odmietol prekladať, aj napriek tomu, že bol rodený Slovák, lebo on si netrúfal prekladať kázanie. Hej, tak si vravím, no super, tak Miomir mi prekladať bude. Tak Miomir prekladal, skončilo celé kázanie a po kázaní za nami chodili ľudia a vraveli, ten preklad bol perfektný. On vraví, ten preklad bol úplne úžasný, ja mu nemám čo vytknúť. Bolo to nádherné. A začali prichádzať sestry, ďakovali mi, ako ich to kázanie posilnilo a potešilo. A prečo vravím tú skúsenosť? Pretože kázanie skončilo, my sme sa vrátili na ubytovňu a my sme si už viacej nerozumeli. Ja som nerozumel jemu a on nerozumel mne. Pán Boh dal ten dar jazykov, lebo ja neverím, že je to niečo na charizmatický spôsob, kde všetci blabocú a nikto im nerozumie. Ale je to práve ten dar, kedy vám Pán Boh dá poznanie jazyka, ktorý ste neštudovali, ktorému ste sa neučili a viete ho vyložiť. Alebo viete v ňom rozprávať. A na tú chvíľu, kedy Pán Boh potreboval byť oslávený, pretože nešlo o mňa, nešlo o neho, šlo o Pána Boha, ktorý v ten deň, v tú sobotu tým ľuďom chcel skrze to slovo niečo povedať. Pán Boh ten dar mu dal a mohol sa osláviť. A takýchto zázrakov sme kopu prežili na škole. Prišla skúška, prvom ročníku na pol roka a profesorka a riaditeľka vravela, no Michal, vieš, ten prvý pol rok bude pre teba veľkou skúškou, pretože ak tvoje výsledky nebudú dobré, ty končíš štúdium a rok sa budeš učiť len jazyk. Ak tvoje výsledky po prvom pol roku budú dobré a ty dostaneš dobré známky, môžeš v druhom pol roku pokračovať aj v nasledujúcom roku. Neviac ešte samotný spolužiak mi jeden povedal, vieš, poviem ti také tajomstvo, nebolo ľahké, že si sa sem dostal. Ona sa za teba postavila a podpílila pod sebou konár, na ktorom sedí. Pretože všetci v tej vysokoškolskej rade boli proti. A ona povedala, nie, on to dokáže. Ja tomu verím, že on bude schopný sa naučiť jazyk a bude schopný dávať pozor ešte aj na hodinách. Urobme kompromis, dajme mu čo najminimálnejší počet predmetov, aby prešiel len s odretými ušami. A uvidíme, ako to pôjde. Potom to niekedy doženie. Ja som o tom nevedel, on mi to prezradil. A teraz si vravím, Pane Bože, teraz je všetko. Nejde len už o mňa, ide teraz už aj o ňu. Ona vyšla s kožou na trh. A tak prišla skúška, ja som nebol schopný sa všetko naučiť, poviem úprimne. A tak som sa snažil z každej tej jednej veľkej otázky, ktorá mala 3 podotázky, naučiť aspoň niečo. Nech aspoň s odretými ušami urobím tú skúšku. Tak som si vytiahol otázku, pozerám na to, vravím si, super, prvú otázku viem, to zvládnem. Druhá, no to už bude problém. To viem tak 50/50. A tá tretia, ja ani netuším, o čom vôbec je reč. Ja som ani len netušil, čo pod tou otázkou mám hovoriť. Tak teraz sedím a začínam písať. Napísal som si prvú, výborne, druhá, prišiel som do polovice a koniec. A teraz sa v duchu modlím a hovorím, Pane Bože, sestra Vajtová píše a Biblia na mnohých miestach svedčí, že ty nám dokážeš pripomenúť veci, ktoré sme sa v minulosti učili. Dokáže Duch Boží nám dať na mysel tie biblické verše, tie pasáže, tie myšlienky, ktoré je potreba pre tú chvíľu tomu človekovi povedať. Ja ťa prosím, ukáž mi, čo k tomu mám hovoriť, čo tam je. A zrazu ja vám to nedokážem vysvetliť. V mysli sa začali vynárať rôzne biblické verše a rôzne odkazy v knihách, ktoré som predtým čítal na Slovensku. Prichádzali mi na mysel myšlienky kazateľov, ktoré som počúval na kázaniach a tak som si to všetko začal zapisovať. Skončil som druhú otázku, prišla tretia a to boli, myslím, knihy v židovskej tradície a v Biblii. Tak si myslím, Pane Bože, tak ja viem, že je nejaká Biblia, hej.
A čo tam ešte navyše, čo ja viem, čo všetko mali Židia. A vravím si, daj mi nejakým spôsobom na mysel. A zrazu sa mi začalo v hlave vynárať všetko, čo som celé roky čítal v našej literatúre, mnohých ďalších. A tak som si to všetko začal zapisovať. Prišiel som pred profesora, poviem prvú otázku, povedal som odpoveď na druhú otázku, odpoveď na tretiu a on vraví, no, Michal, musím ti povedať, že tak svedomito si sa pripravil na skúšku, že toto som neočakával. Vynikajúco si zvládol všetky 3 otázky, dávam ti 5. Oni majú opačný bodovací systém. Takže po našom to bola 1. Tak potom ešte pochválil pred riaditeľkou a ja som si dal taký záväzok a vravím si, Pane Bože, ja pôjdem a ja sa to všetko doučím. Ja ti ďakujem, že si mi pomohol a ja si dneska nájdem čas, keď prejdú aj ostatné skúšky, ja otvorím tú knihu a ja sa svedomito doučím všetky tie otázky. Ja som sa zatvoril v učebni, otvoril som knihy a keď som začal čítať, tak som plakal celý ten čas. A nebol som schopný sa to naučiť. Všetko, čo ja som vravel, bolo napísané v tých knihách. Ja som to predtým nečítal. Ja som nevedel, čo tam je. Ja som ani len nevedel, čo tá otázka môže znamenať. Ale všetko, čo som hovoril, v tej knihe napísané bolo. A ja som chválil Pána Boha, pochopil som, že jediné, čo častokrát stačí, je pochopiť, že sme len hlinená nádoba. Nič viac. Hlinená nádoba, v ktorej je ukrytý poklad. A tou hlinenou nádobou sme možno učinení na schvál tak, aby sme sa naučili, ako Pavol vraví, prijímať pomoc od Pána Boha. A tak, keď do vášho života príde chvíľa, ktorej si nebudete vedieť dať rady. A možno ju práve teraz prežívajte. Pamätajte na to, že aj vy ste hlinenou nádobou. A jediné, čo stačí, je prijať to do svojho života, zmieriť sa s tým a prijať tú Božiu moc, ktorá na nás čaká. Amen.